Zdravím vás, volám sa Jakub Igas a som fyzioterapeut. Poznáte ten pocit? Ste v práci, začína vám tuhnúť krčná chrbtica a medzi lopatkami do konca pracovnej doby ostáva ešte niekoľko hodín a vaše bolesti vás začínajú znervozňovať. V tomto videu si ukážeme rýchle a jednoduché cviky na uvoľnenie krčnej a hrudnej chrbtice počas pracovnej doby. Na začiatok si uvoľníme svaly jednoduchou masážou. Nepotrebujete žiadne pomôcky, stačia vám iba vaše ruky. Začneme masírovať krčnú chrbticu, najprv v tejto záhlavnej časti. Ideme od oblasti od ucha až do stredu, kde sa nám naše prsty stretnú a vyhľadávame stuhnuté bolavé miesta. Tam, kde to bolí, ostávate dlhšie. Postupne prechádzate pozdĺž krčnej chrbtice dole a môžete vykonávať brúškami prstov mierne kruživé pohyby. Po premasírovaní krčnej chrbtice si dáme cvik na uvoľnenie chrbtice do rotácií. Dlaňou si objmeme krčnú chrbticu a vykonávame rotáciu do opačnej strany. Čiže keď ideme hlavou do ľavej strany, ťaháme pravou rukou smerom doprava. Vykonáme 10 opakovaní do jednej strany a potom prejdeme na druhú stranu. Po uvoľnení krčnej chrbtice si uvoľníme hrudnú chrbticu. Ruky si prepletieme za hlavou, pôjdeme nádych a s výdychom rotáciu do jednej strany a do druhej strany. Môžete vykonať 10 opakovaní na každú stranu. Tak a teraz môžete pokračovať v práci. Kompletné cvičebné videá na odstránenie bolesti krčnej a hrudnej chrbtice nájdete v online kurze Rozhypto, ktorý si môžete vyskúšať na 48 hodín zdarma. Kliknite na odkaz v popise videa, zadajte e-mail a cvičte. Ak sa vám video páčilo, dajte like a zdieľajte ho.